Ale s tým, že to je dieťa, tým, že to je akože dievča, tým, že to je ešte vnútorne nejaký svet, tak mám pocit, že to hľadanie toho pocitu, ktorý by tam sa mal ťahnuť nejak, tak to bolo podľa mňa najťažšie. Čau. Čau. Príbeh a emócia podľa mňa sú najzákladnejšie akože linky. Podľa mňa vlastne ty prepletáš nejaký vrkoč, ktorý akože nesmie sa moc ako vzdialiť od seba, lebo zrazu ten divák už to akože až tak niečo zabudne, alebo niečo sa mu stratí a ty ho musíš stále takto držať proste v tej emocii, ale hlavne v tej linke ako toho príbehu. Ninka, to jak vyzeráš? Ty si ju ostrihal? Sama sa ostrihala. Prečo si to dovolil? Prečo si to dovolil? Aspoň teda z mojej strany som sa snažil akože to udržať čo najviac, aby to bolo také jemné a také ako proste tá hlavná postava. No. Aby to človek ako precítil, akože že to je ona. No. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých. Nina. V kinách od 21. septembra.